Tak, ak už ste sa teda rozhodli, že sa konečne začnete o seba starať a zlepšovať svoj imunitný systém, kvalitu života a znásobovať energiu vo vašom tele, chcete sa zbaviť chronických alebo akutných zápalov v tele, chcete zlepšiť svoje trávenie, stav svojej pokožky, alebo trpíte kardiovaskulárnymi ochoreniami, onkologickým ochorením, tak vám určite odporúčam, aby ste polyfenoly zaradili do svojho denného príjmu potravín ako bioaktívny výživový doplnok. A kľudne ma potom označte, budem sa tešiť, keď uvidím aj u vás v jedálničku práve tento výživový doplnok zaradený. Nezabudnite využiť zľavu 5%, ktorú vám tu práve pripojím, a v e-shope nájdete aj produkt s názvom kardiovaskulár alebo dermatitis. To sú vlastne polyfenoly, ktoré majú etiketu určenú priamo na konkrétny problém s pokožkou alebo s kardiovaskulárnymi ochoreniami.